som dead, ja mám 6 HP. Dávam. A ja som fioletku. No. To vzduchla presne 6 to dal. No. Ja som kamo za posledných 28 dní nazbieral 21 odberateľov. Pekne. To sa dá. Dá. Ja som raz za 5 dní dostal 15 odoberateľov. A môj kamoš... A ja napíšem to tak do komentárov. To si dal, aha. Ja idem asi, lebo nemám snajpu. Nemám dobré zbranie. Ani ja nemám snajpu. Ani ja nemám snajpu. No mám snajpu, aha. A ešte moju obľúbenú. No, tak to nie. A ešte moju obľúbenú. To je huntinga. No. A mám. 53? Dobre. Čo skúšaš? Bum! Heda. Ja sa musím totálne rozšičiť, lebo mi to nejde. Ja som... Mám bolo na snipu. No tak teraz sú tu mŕtve. Ja nemám napríklad snipu teraz. Ne, goldfiška! Goldfisha. To je moja. Let it go, let it go, let it go. Je moja. Nie, goldfisha. 116? Okay. Ale prečo to ide po mne? Prečo to ide po mne? Líži. Ale po mne to ide akože. OK, kámo, pekný snipe. Čo skúšaš? Yes! Get greedy! Potom by sme mohli niečo pušnúť. Niečo reloady, Battle Royale. Kámo, ja som teraz asi 5 minútami hral tieto. Hej, to som videl. Battle Royale. Battle Royale, no a dal som, boli sme top 2. Druhý sme boli. Však sledoval som. Tam bol taký najťazí totálny Spidermania. Celý tým bol Spidermania. Lebo ste hrali toto. Lebo ste hrali Gold. Tam sú totálne najťazí. Ja už mám Golda o chvíľku. Ja mám Golda. On som chcel hrať. Ja mám Silver 3 a 93%, takže ja to mám dobře. Ty kokos. Nice short. 42. Sorry, vyspadnujem ťa. Nie! Nechal som ti život. Nemal som ti ho nechať. No ty som ešte. To tam boom, dead. Prečo som ťa mal prebité? Kamo, ale ty vtedy ty šťastie. Presne. Ale na tejto mape ako veľa dostávaš XP? Áno, však to, ale kamo, ty keby si vyšiel do Crazy. Však ja som na Crazy získal si okolo 100 levelov. Lebo ty si mal denný limit 4 milióny alebo koľko. A potom bolo že nekonečné, ja mám teraz napríklad že 240 level. Okay. Ale tak akože chápeš, ja to hrám každý deň. Teraz aj ja cez prázdniny. Ja som akorát teraz asi 6 dní nehral, lebo sme boli na dovolenke. Tak to budeme aj my 31 odchádzame na Balaton. My sme aj teraz 6. Dobre, máš aj my. No hlavne zo snipe. Do richti, ja som sa podkopal.
pekne. Ty kokos. Také šťastie. Mhm. Ty kokos, to si videl. Skoro tam zapraskal noskou. Pekne. I knew the shadows in my room. Can't forget the love that I gave you. Tam ani zadné tlačítko ešte nepoužívam. No akože kedy, ale akože ešte som nevidel. Ja mám najlepší ľud. A ja, moja, no jak to má povedať? Neznášam tú snajpu. Dobre, ja idem do lova, mám skôr nábojské veci. No akože ja mám nábojské veci. Ja mám pampos, to veci. Bože, to čo som urobil? Ani stávanie mi teraz nejde. Na druhom som nehral. Od večera. Ja som si tešil. Čo som ti dal 157 a ja mi to skoro vyskočilo k autu. Vlastne má dobrý aim. Ja vždycky dám 12-minútové videa. Ja tak 8, 10. No dám teraz 10 minimočne. Môže to ťa viac. Prečo? Lebo... Ja skúsim ešte potom, či mi nepôjde ten stream. OK. Dáš mi povieš tam moje meno. Ale podľa mňa málo ľudí sa ti tam... Mne sa tam totálne iní ľudia prihlasovali, ktorí nemám ani pridaní, ktorí mi ani neskrajbovali. Ale také chápeš, občas sa ti napájajú ľudia, ale... Že... Ne, úplne tí takí, ja neviem... Úplne ani ktorých neznáš, lebo to máš akože pre všetkých tam vidíš. Poznáš toto? Slován Bratislava. No? Futbalový tým. Aha. Tak tam hrá tento Vajsko. No. Tak podľa mňa jeho žena sa pripojila na môj stream, tam bola nejaká Eva Vajsová. Tak ty si dobrý. Čo, vážne? I still see your shadows in my room. And take what's love that I give you. To the player of love and I hate you. Ty kokos, ja mám pink 300. Ja mám strašne malý ping a teraz sa mi to seklo. OK. Ty kokos. Víš, ktorý som mal najväčší ping? Kedy? Však to si hovoril včera. Na mobile. No, hej, na mobile, ty kokos. Ale chápeš to, ale to som bol na krate, čo mal jednočiarkový internet. Pekne. A to bol taký starý internet v roku 1900, kámo. My teraz pôjdeme na ten šiofok. Na Balaton. Neviem, kde je. Na Balaton v Maďarsku. A tam to bude aj totálne drsné, lebo to ani nie, to je taký, že motel a nie hotel. No, tak to sa dá povedať. Máš tam ping-pong, biliard No, ono to dobre strieha, vieš. a biliard. A to sa nedá povedať, že hotel. To je strašné, že také, že jaké by drevenica, také to je. Dobre, čaute, už musím končiť.